mene Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, prichádzame do spoločenstva zboru v dnešný vzácny deň, Veľký piatok, keď vrcholia udalosti pôstu v ukrižovaní Ježiša Krista. Chceme tak na základe tohto biblického príbehu sledovať vyvrcholenie deja ukrižovania smrti Ježiša Krista, tak, ako to máme v pašiach dnes na Veľký piatok. Nech je táto chvíľa pre nás chvíľou pokory, stíšenia, ale aj veľkej vďačnosti za Božie dielo spásy. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, vypočujme si dokončenie histórie utrpenia a smrti nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, ako nám ju podávajú evanjelia. Vladárovi vojaci odviedli Ježiša dnu na nádvorie a zhromaždili okolo neho celý prápor vojska. Obliekli ho do šarlátového plášťa, uplietli veniec trnia a položili mu ho na hlavu. Do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu: buď pozdravený, kráľ židovský. Pľúvali na neho, brali mu trstinu a bili ho ňou po hlave. Potom Pilát znovu vyšiel a hovoril im: ehľa, vyvediem vám ho, aby ste poznali, že nenachádzam na ňom vinu. Vyšiel teda Ježiš s trňovým vencom a v šarlátovom plášti. A Pilát im povedal: ehľa, človek. Ale ako veľkňazi a strážcovia uzreli Ježiša, volali: ukrižuj ho, ukrižuj. Povedal im Pilát: vezmite ho vy a ukrižujte, lebo ja nenachádzam na ňom vinu. Odpovedali mu Židia: my máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za syna Božieho. Keď to Pilát počul, bál sa ešte väčšmi, znovu vošiel do vládnej budovy a povedal Ježišovi: skadial si? Ježiš mu však neodpovedal. Pilát mu teda povedal: nehovoríš so mnou? Či nevieš, že mám moc prepustiť ťa a mám moc ukrižovať ťa? Odpovedal Ježiš: nemal by si moc nado mnou, keby ti nebolo dané zhora. Preto kto ma tebe vydal, väčší hriech má. Od tej chvíle sa Pilát snažil prepustiť Ježiša, ale Židia kričali a volali: keď ho prepustíš, nie si priateľ cisárov, lebo každý, kto sa vydáva za kráľa, protiví sa cisárovi. Keď teda Pilát počul tieto slova, vyviedol Ježiša, posadil sa na súdnu stolicu na mieste, ktoré sa volalo Litostrotos a po hebrejsky Gabbata. I povedal Židom: aj hľa, váš kráľ. Ale oni skríkli: preč s ním, preč, ukrižuj ho. Riekol im Pilát: vášho kráľa ukrižovať? Veľkňazi odpovedali: nemáme kráľa, len cisára. Keď Pilát videl, že už nič nepomôže, baže je vzbúra stále väčšia, vzal vodu, umyl si ruky pred zástupom a riekol: čistý som od krvi tohto spravodlivého, zodpovednosť je na vás. Odpovedal všetok ľud: krv jeho na nás a na naše deti. Na to Pilát, aby vyhovel ľudu, prepustil im Barabáša, Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Keď sa mu vojaci naposmievali, zvliekli z neho purpurový plášť a obliekli ho do jeho rúcha. Potom ho viedli, aby ho ukrižovali. A Ježiš si sám niesol kríž. Keď však vychádzali, stretli človeka, ktorý sa vracal z poľa, istého Šimona Kyrenejského. Toho pochytili a prinútili, aby mu niesol kríž. Nasledoval ho veľký zástup ľudu a žien, ktoré žialili nad ním a oplakávali ho. Ale Ježiš obrátil sa k ním a povedal: céry jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale nariekajte radšej nad sebou a nad svojimi deťmi. Lebo aj hľa, prichádzajú dni, v ktorých sa bude hovoriť: blahoslavené neplodné a životy, ktoré nerodili, a prsia, ktoré nekojili. Vtedy začnú hovoriť vrchom: padnite na nás, a pahorkom: prikryte nás. Lebo keď to robia so zeleným stromom, čo sa bude diať so suchým? A viedli aj iných dvoch zločincov, aby ich popravili s ním.
a viedli ho na miesto menované Golgota, čo v preklade znamená lebečné miesto. Tu mu dali piť vína zmiešaného so žlčou, ale keď ochutnal, nechcel piť. Potom ho tam ukrižovali aj tých dvoch zločincov s ním, jedného zprava, druhého zľava. A naplnilo sa písmo, ktoré hovorí, a počítali ho medzi zločincov. Keď ho ukrižovali, bolo 9 hodín pred poludním. Pilát napísal aj nápis jeho viny a dal ho vyvesiť na kríž. A napísané bolo Ježiš Nazarecký, kráľ židovský. Tento nápis čítalo mnoho židov, pretože miesto, kde ukrižovali Ježiša, bolo blízko mesta. A nápis bol hebrejský, latinský a grécky. I povedali veľkňazi Pilátovi, nepíš kráľ židovský, ale že on povedal, kráľ židovský som. Ale Pilát odpovedal, čo som napísal, napísal som. Vojaci, keď ukrižovali Ježiša, vzali jeho rúcho, rozdelili ho na 4 čiastky, každému vojakovi po jednej a vzali aj spodný odev. A spodný odev nebol zošívaný, ale od vrchu v celku utkaný. Preto si povedali, netrhajme ho, ale losujme, či bude, aby sa naplnilo, čo povedal prorok. Podelili si moje rúcho a o môj odev losovali. Vojaci teda tak spravili. Potom si sadli a strážili ho tam. Tí, čo chodili tade, rúhali sa mu, potriasali hlavami a hovorili, hej, ty, čo zboríš chrám a za 3 dni ho vystavíš, zachráň sa, ak si syn Boží, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi so zákonníkmi a staršími hovoriac, iných zachraňoval a seba nemôže zachrániť. Je izraelským kráľom, nech teda zostúpi teraz kríža a uveríme v neho. Dúfal v Boha, nech ho teraz vyslobodia chce, veď hovoril, syn Boží som. A ľud stál a díval sa. Vtedy povedal Ježiš, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. A podobne potupovali ho aj lotri, ktorí boli s ním ukrižovaní. Jeden zo zločincov, ktorý tam viseli, rúhal sa mu a hovoril, ak si Kristus, zachráň seba i nás. Ale druhý odpovedal a takto ho karhal, ani ty sa Boha nebojíš, asi celkom tak odsúdený. A my spravodlivo, lebo dostávame zaslúžený trest za to, čo sme spáchali, ale tento neurobil nič zlého. Potom riekol Ježišovi, Pane Ježiši, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Odpovedal mu Ježiš, veru hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka a sestra jeho matky, Mária Kleofášova a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uvidel matku a vedľa nej stáť učeníka, ktorého miloval, riekol matke, žena, aj hľa tvoj syn. Potom riekol učeníkovi, aj hľa tvoja matka. A od tej hodiny prijal ju učeník k sebe. Keď prišla 6. hodina, nastala tma po celej zemi až do 9. hodiny. Slnko sa zatmelo. O 9. hodine zvolal Ježiš silným hlasom, Eloi, Eloi, lama sabachthani. To je v preklade, Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli, niektorí z tých, čo tam stáli, hovorili, Eliáša volá tento. Potom vidiať, že je už všetko dokonané, aby sa naplnilo písmo, povedal Ježiš, žij s ním. A bola tam nádoba plná octu. A jeden z nich hneď bežal, vzal húbku, namočil do octu, nasadil na trstinu a dával mu k ústam piť. Ale ostatní hovorili, nechaj ho, nech vidíme, či ho Eliáš príde vyslobodiť. Ako Ježiš okúsil ocot, riekol dokonané. Konečne zvolal Ježiš silným hlasom, Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A keď to povedal, nakloniac hlavu, odovzdal ducha Bohu. Pane Ježiši Kriste, drahý náš vykupiteľ, vďaku, neskonalú vďaku ti vzdávame za to, že si sa až tak hlboko ponížil a za nás strašnú smrť na kríži podstúpil.
Svojím nevinným umučením a bolestnou smrťou dokonal si dielo nášho vykúpenia. Baránok Boží, tichý, za nás ukrižovaný, pomôž nám, prosíme, aby sme mimo Teba v nikom a v ničom nehľadali spasenie, ale jedine v Tebe samom zložili svoju nádej. My dnes kľakáme po Tvoj kríž, s pláčom ho objímame a voláme, buď milostivý nám hriešným. Chceme sa Ti oddať do služby dušou i telom, príjmi si nás. A konečne prosíme, milostivo nám popraj, aby tak, ako si Ty porúčal svojho ducha do otcových rúk, mohli sme aj my pri smrti s dôverou sa odovzdať do Tvojich rúk. Veď Ty si nás vykúpil, Ty si Pán náš a Boh náš, na veky požehnaný. Amen. A hľa, chrámová opona sa roztrhla na dvoje, od vrchu až do spodku zem sa triasla, skaly sa pukali, hroby sa otvárali, mnohé tela zosnulých svätých boli vzkriesené, vyšli z hrobov a po jeho vzkriesení prišli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Keď stotník videl, čo sa stalo, oslavoval Boha a povedal, naozaj tento človek bol spravodlivý. A tí, čo s ním strážili Ježiša, keď videli zemetrasenie a všetko, čo sa dialo, veľmi sa prelakli a hovorili, naozaj Syn Boží bol tento. A všetky zástupy, ktoré sa zbehli na to divadlo, keď videli, čo sa stalo, bili sa v prsia a tak sa vracali domov. Všetci jeho známi stáli však zďaleka. A boli tam aj ženy, ktoré sa prizerali, medzi nimi aj Mária Magdaléna, Mária, matka Jakuba Malého a Salome, matka synov Zebedeových, ktoré ho nasledovali a posluhovali mu, keď bol v Galiléji, a mnohé iné, ktoré prišli s ním do Jeruzalema. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným dal zlámať hnáty a sňať tela, aby neostali na kríži v sobotu. Bol totiž veľký sobotný deň. I prišli vojaci a polámali hnáty prvému a tak aj druhému, ktorý bol s ním ukrižovaný. Keď však prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, nelámali mu hnáty, ale jeden z vojakov prebodol mu kopijou bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, čo to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že pravdu hovorí, aby ste aj vy verili. Stalo sa to preto, aby sa naplnilo písmo, jeho kosti nebudú zlámané a zase iné písmo hovorí, uvidia, do koho bodli. Keď sa zvečerilo, prišiel bohatý muž z mesta Arimatie menom Jozef, ktorý bol tiež učeníkom Ježišovým, ale tajným pre strach zo Židov. Ten išiel k Pilátovi a prosil o Ježišovo telo. Pilát rozkázal, aby mu ho vydali. A prišiel aj Nikodém, ktorý prvý raz v noci prišiel k nemu a priniesol asi 100 funtov mirhy zmiešanej s aloe. Potom vzali Ježišovo telo a zavinuli aj s tými voňavými vecami do plátna, ako je u Židov v obyčaji pochovávať. Na mieste, kde ho ukrižovali, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nikdy nikto neležal. Tam teda položili Ježiša, pretože bol prípravný deň Židov a nastávala sobota a hrob bol blízko. Jozef privalil veľký kameň k otvoru hrobu a odišiel. A bola tam Mária Magdaléna a Mária, matka Jozefova a iná Mária, ktoré sedeli oproti hrobu a dívali sa, kde ho položili a na to, ako bolo uložené jeho telo. Potom sa vrátili a pripravili vonné veci a masti, ale v sobotu podľa prikázania odpočívali. Na druhý deň, ktorý bol po prípravnom dni na sviatky, zhromaždili sa veľkňazi a farizej k Pilátovi hovoriac, Pane, rozpomenuli sme sa, že ten zvodca riekol ešte zaživa, po troch dňoch budem vzkriesený. Rozkáž teda strážiť hrob až do tretieho dňa, aby azda neprišli v noci jeho učeníci, neukradli ho a nepovedali ľudu, vstal z mŕtvych. A bude posledný blúd horší ako prvý. Odpovedal im Pilát, máte stráž, chodte a strážte, ako viete. A oni šli, zabezpečili hrob, zapečateli kameň a postavili stráž. Amen.
Bože môj, prečo si ma opustil? Ďaleko si od mojej spásy, od slov môjho kriku. Bože môj, volám vo dne, ale ty sa neozývaš. Aj v noci, ale nemôžem sa utíšiť. Ty však tróniš ako svätý, ty chvála Izraela. V teba dúfali naši otcovia, dúfali a ty si ich zachraňoval. Amen. Text písma svätého, ktorý nám má poslúžiť ako základ zvesti slova Božieho, nachádzame napísaný v Evanjeliu podľa Jána v 3. kapitole, 14. a 15. verši. A ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj syn človeka, aby každý veriaci mal v ňom večný život. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Amen. Kresťanské zhromaždenie, milí bratia, milé sestry, počas svojho života stretávame sa so smrťou na mnohých miestach a vo všelijakých podobách. Počujeme o nej, čítame o nej, možno sme stáli pri niekom, kto odchádzal z tohto sveta. Možno niekto spomedzi nás, z našej rodiny, odišiel na večnosť. Nad niektorou smrťou, odchodom človeka sa vážne zamyslíme. Najmä ak ide o niekoho z príbuzenstva, zamýšľame sa aj sami nad sebou, nad svojim životom. Ak počujeme o smrti niekoho, ktorá sa nás vôbec netýka, zvykneme sa k nej vyjadriť a možno si povieme, bola to taká obyčajná smrť. Veď ani nemusel zomrieť. Bola to taká hlúpá smrť. Smrť z náhody, nedopatrenia, možno tak zomierať. Sami hovoríme o náhodných nešťastiach a stretnutiach. Stáva sa niečo náhodou, dochádza k určitým udalostiam bezdôvodne. Všetko navzájom súvisí. Nežijeme vo svete náhod, ale vo svete určitej zákonitosti. Nie je to osudová poviazanosť života podľa príslovia, čo ti je súdené, to ťa raz neminie. Ide o príčinu a následok. List na strome sa nepohne bez vánku. Kameň nepadne, ak nie je hodený. Záleží na tom, či rozpoznáme v nejakej udalosti príčinu a či z následku zmúdrieme, aby sme si život v tom ďalšom lepšie zariadili, krajšie, správnejšie. Dnes sme na vrchole pôstu. Pán Ježiš dotrpel. Dokonal popoludní na Veľký piatok. Zomrel bezdôvodne. Čo bolo príčinou jeho smrti? Vieme to? Rozumieme tomu? Aby sme lepšie vedeli, hĺbšie rozumeli, správnejšie poznali, úprimnejšie verili, smieme sa započúvať do toho prečítaného biblického textu a pochopiť, že vlastne príčinou si ty, že Kristus visí na kríži. Ja i ty. Spomienka na udalosť s izraelským národom, keď ich na púšti štípali jedovaté hady, bola aj v dobe pána Ježiša veľmi živá. Samému Ježišovi stala sa príkladom pre znázornenie jeho spasiteľného diela na kríži. A preto počujeme, ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj syn človeka. Stalo sa, že Izraelci reptali proti Bohu a Mojžišovi,
keď sa im zošklivila manna. Všetko to vyplývalo z nedôvery v Hospodinovú moc a ochranu. A vtedy prišli na miesto, kde bolo plno jedovatých hadov, po uštipnutí ktorými umierali v hrozných bolestiach. Spamätali sa však vo svojej nedôvere, činili pokánie a Mojžiš sa modlil za ľud. I rozkázal mu Boh urobiť symbolického hada z medi, vyzdvihnúť na tyč, a kto sa na hada vo viere v odpúšťajúcu milosť Hospodinovu pozrel, bol zachránený. Mojžišovo povýšenie hada na púšti je teda pre pána Ježiša obrazom jeho povýšenia na kríž. Pritom pán Ježiš hovorí, že on musí byť povýšený. Teda Kristus nezomrel bezdôvodnou žalobou Židov pred Pilátom. Nedokonal preto, že sa Pilátovi nechcelo viac priečiť s veľkňazmi, že sa obával židovských žalob v Ríme a preto podpísal rozsudok Ježišovej smrti. Kristus musel zomrieť. Židia a Pilát boli len figurkami na šachovnici diania, ktoré malo hlbokú príčinu. Kristovu smrť si vyžadoval hriech. On musel byť povýšený na kríž, lebo ten starý nepriateľ už z raja, had, pokušiteľ, so svojím jedom neposlušnosti a nepriateľstva spôsobil u človeka naďalej neudržateľný stav. Alebo sa stane zem púšťou bez života, ako sú ostatné nebeské telesá, alebo bude človek zachránený. A tak všetok hriech neposlušnosti, hadí jed, zlosti a neprávosti bol položený na Ježiša, syna človeka, Božieho syna. Na ňom bol zneškodnený, vo svojej smrtiacej moci zničený. Preto musel Kristus zomrieť. Preto musel byť povýšený na kríž. A tak je Kristov kríž miestom smrti, ktoré malo dôvod. Golgota nie je dejinná náhoda za čas spravovania palestínskej provincie s korumpovaným rímskym prokurátorom Pilátom, ale miestom najsmutnejšej smrti, k akej kedy došlo. Táto skutočnosť konkretizuje sa však v našom vlastnom životnom príbehu. On musel zomrieť, lebo aj my sme toho príčina. On musel byť povýšený, lebo to bola aj moja vina a hriech. Nikto z nás sa z toho nemôže vyčleniť. Dobre si uvedomme, keď hľadíme na kríž, keď počujeme zvesť o kríži, na to myslíme, že tou príčinou sme my, ty a ja. Preto Kristus visí na kríži. Ale napokon, toto jeho povýšenie je pre nás na spasenie. Mojžišov symbolický had na stĺpe zvestoval Hospodinovo milosrdenstvo. Bol však potrebný naň pohľad viery, obrátenie sa k Hospodinovi. Tí, ktorí sa obrátili späť k Hospodinovi, našli život. Nezomreli od pálčivého jedu hadov. Jed už nemal moc smrti, lebo sa do toho vložilo Hospodinovo zachraňujúce milosrdenstvo. Mohli ďalej putovať k vytýčenému cieľu. Medzi postihnutými boli však možno aj takí, ktorí sa v pokáni a dôvere v Hospodinovu odpúšťajúcu milosť nepozreli na hada, nedali späť Bohu srdce. Takým nič nepomohlo toto nad táborom izraelským čnejúce znamenie Božej dobroty. Boh vyžaduje, aby človek na jeho dary odpovedal. Kto sa nevie pokoriť, pritom Božie dary, akokoľvek spasiteľné, vychádzajú na prázdno. Obraz Mojžišovho hada
dotiahol Pán Ježiš aj v tomto ohľade až do konca svojho spasiteľného diela na kríži. Keď počujeme, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Ježišovo povýšenie na dreve kríža má teda nielen dôvod a príčinu, ale aj dôsledok. Je to predovšetkým jeho potupná smrť, súčasne smrť smrti. Lenže v tom najvlastnejšom zmysle dôsledkom tohto povýšenia bola záchrana. Aby nikto nezahynul. On zomrel, on zahynul, on zostúpil do pekiel, aby z milosti a nesmiernej Božej lásky bol od toho všetkého vykúpený človek. Pravda, to sa stane reálnym a samozrejmým u toho človeka, ktorý verí v Neho. Len viera príjme požehnaný dôsledok Kristovho povýšenia. Len viera je tu rukou, ktorá je tu naplnená darom vykúpenia, ktorá ho prijíma. Aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Kto neuverí v Neho, nevezme z Kristovho diela spásy úžitok. Veríme v Neho? Je aj pre nás viera vystretou rukou smerom k ukrižovanému? Ten Mojžišov skutok na púšti s medeným hadom bola udalosť, ktorá sa kedysi dávno odohrala. Pohľad v dôvere na medeného hada znamenal pre izraelských záchranu k ďalšiemu putovaniu za cieľom. Avšak Ježišovo použitie obrazu povýšenia medeného hada na púšti presahuje Mojžišov čin. Viera v ukrižovaného syna človeka znamenala a znamená záchranu pre večný život. Aby mal večný život, Boh teda pripravil v Golgotskom povýšení Ježiša Krista pre človeka večné dary. Na kríži pre veriaceho začína večnosť. Pod krížom začína veriaci písať dejiny svojho pozemského príbehu. Možno si pomyslíme, že to všetko je nad náš rozum a chápanie. Ale takým je celé Kristovo dielo. Jeho narodenie, smrť i vzkriesenie. Takým je vôbec Boh vo svojej podstate a konaní. Ale zároveň smieme byť radostní, šťastní, že smieme vo viere prijímať túto pravdu. Sme blahoslavení, že ňou smieme žiť. Keby bolo inak, všetko by sme pokazili a pravú radosť by sme nemali. A že je to tak, ako je, všetko je nami ľuďmi nedotknuté, sveté a slávne. Všetko je v Božej ruke. Náš život, naše spasenie a vykúpenie, taktiež obeť nášho Pána Ježiša Krista. A tak je to dobré, lebo sme zachránení. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý Pane a Bože náš, skláňame sa pred Tebou, ďakujeme za túto vzácnu chvíľu, keď si smieme uvedomovať vlastnú biedu, hriech, pre ktorý trpel Tvoj Syn a náš Pán Ježiš Kristus. Aj my sme toho príčinou, že visí na kríži. Ale v konečnom dôsledku jeho ukrižovanie nám prináša spasenie, záchranu. Nemusíme zahynúť, Tvoji smieme byť. Ďakujeme za toto posolstvo, navonok smutné, ale dovnútra radostné a v mnohom ohľade požehnané. Prosíme,
priznaj sa k nám, milostivo pohľadni na nás a upriamuj naše nohy na cestu pokoja, na cestu viery. Aby to všetko, čo si pre nás pripravil na tejto zemi, aj vo svojej sláve, nám bolo blízke a vlastné. Vypočuj nás, Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola v počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus, ktorý mal podobu Božiu a svoju rovnosť s Bohom nepokladal za lúpež, ale vzdal sa hodnosti, vzal na seba podobu služobníka, podobný sa stal ľuďom a keď sa zjavil ako človek, ponížil sa a bol poslušný do smrti, a to až do smrti na kríži. Jemu buď chvála i česť, teraz i na veky vekov. Amen. Bratia, milé sestry, nech tie dni, ktoré sú pred nami, počnú s Veľkým piatkom, cez veľkonočné sviatky, sú pre nás vzácnym obohatením, povzbudením,
načerpaním nových duchovných síl, aby sme mohli potom vykročiť do ďalších dní nášho života s dôverou a vierou v Božiu prítomnosť v našom živote. Pre túto chvíľu podajme si ruky, rozíďme sa v pokoji a s radostným srdcom slúžme Pánovi.